Jožko, toto je tiež trénerka, tá mladá dáma. Hej? Áno, aj reprezentantka. Pekne. Reprezentantka v tomto športe? A to je súťažná disciplína? Áno, samozrejme. Toto konkrétne, čo teraz robíme, tak robíme ľahkú rovinku. Sú tam vlastne 4, máme ľahkú, strednú, ťažkú rovinku. A toto, toto je ľahká? Áno, ľahká. A, máme a ťažká aj... je do akej výšky až? Až do 2 metrov. To je výška, to už je trošku. A potrebujete na to špeciálne zajace? De facto sa vlastne cvičia, ale sú už aj ako šlachtené na to, aby proste to robili s radosťou. To je králičie vlastne agility. Koľkokrát je aj taká situácia, že to je trápenie králikov, tak to nie je vôbec pravda. To je ich prirodzený pohyb. Vlastne de facto oni skáču celý život. A čo ešte vedia robiť okrem skákania cez prekážky? Kakať. No všetko, aj neplechu. Podpísať zmluvu. To mi je úplne jasné, ale keď prídete na súťaž, tak v čom je to hodnotenie? Či skočí vysoko alebo pekne? Koľko prekážok zhodí? Toto je diskvalifikácia. Potom sa meria čas a záleží vlastne od tohoto všetkého, aký bude výsledok, či bude pohár alebo nebude. Perfektne. A vie robiť aj kotuly? Toto nie. A no koľko tak... má tých prekážok? Len takéto dve alebo koľko ich má? No keď sme normálne, tak ich je aj 6, 8, 10, záleží podľa náročnosti. Dobre, aha. A ešte jednu vec mi povedzte. Sú pekne za sebou alebo... Áno, za sebou, alebo keď máme parkour, tak sa beha všelijak hore dole. A aby mali dosť energie, tak ich krmia mrkvou vypestovanou v Černobyle. A keď príde úplne nový mladučký, je to opäť prirodzený pohyb, alebo ho treba vyslovene k tomu vytrénovať? To treba nechať ho najprv, nech si... Že Karolinka mu to ukazuje. Áno, nakoľko králik je dominantné zviera, takže treba ho nechať, nech si robiť, čo chce. A potom postupne dávame jednu latečku, dve, tri a... A potom to ide. Karolinka je reprezentantka, je aj ten zajac reprezentant? Áno, môže byť šampión, môže sa vypracovať na šampióna. Tento dokonca aj je šampión. A šampión čoho? Skoku do výšky. A ako vysoko skočí? Tento 90 cm. Wow. To je bubka. To je celkom fajn. Sergej Bubka. Podotknem, európsky rekord je 105 cm do výšky. Wow. Tak ešte chvíľku potrénuje a sme tam. Hej. Wow. Ďakujeme pekne. Všetko dobré, nech sa vám darí. Pán Jozef Beňuška je tréner takýchto králikov, ktorí robia hop cez prekážky. Mojžiláky. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa vám darí. Ďakujeme. Čau. Čau, Karolinka.